Dobrý deň. Dnes vám predstavíme novú digitálnu zrkadlovku, na ktorú prívrženci Bayonetu Minolta, Konica Minolta a Sony Alpha dlho čakali. Na internete sa objavili klebety, že pôjde o prístroj Alpha 300. Po embargu 6. septembra sme sa však všetci dozvedeli, že ide o úplne nový poloprofesionálny prístroj Sony Alpha 700. Aj vysoké číslo 700 naznačuje, že ide o model pre poloprofesionálov alebo fotografických entuziastov. Tomu napovedajú aj technické špecifikácie prístroja. Model má 12 megapixelový snímač, 11-bodový systém zaostrovania a nový Bionic procesor, ktorý zvláda 5 snímkov za sekundu v plnom rozlíšení až do zaplnenia karty. Okrem toho obsahuje mnoho ďalších technických vymožeností a lahôdok, ktorým sa budeme venovať počas celej recenzie. Aj keď je rozlíšenie snímača určite vlastnosť, ktorá zaujme väčšinu potenciálnych užívateľov, ja by som sa skôr pristavil pri dizajne a ergonómii tela Sony Alpha 700. Celá kostra fotoaparátu je z magnéziovej zliatiny v kombinácii s hliníkovou a mala by byť pevná a pritom ľahká. Fotoaparát naozaj pôsobí spoľahlivo a dôveryhodne. Navyše, fotoaparát je vytesnený voči prachu a vlhkosti vo vzduší. Neznamená to však, že je vodeodolný ani odolný voči stekajúcej vode. Medzi hlavné klady dizajnu a spracovania Alphy 700 by som zaradil asistenta zaostrovania, ktorý neemituje rušivé záblesky pre pomoc autofokusu, ani nevyžaruje silné svetlo, ale vysiela na objekt červený svetelný vzor, podobne ako to robia profesionálne externé blesky. Pri pohľade do hľadáčika oproti predchodcovi Alphe 100 oceníte jeho veľkosť a jasnosť. Taktiež som si nevedel vynachváliť ani priame tlačidlá pre zmenu najčastejšie používaných funkcií: citlivosť ISO, vyváženie bielej, režim snímania a korekcia expozície. Analogové ovládanie oceníte u prepínača spôsobu merania svetla a u stabilizátora obrazu. Je príjemné, keď vám pre overenie týchto nastavení stačí letmý pohľad na ovládače a nemusíte hodnoty hľadať na displeji alebo nedaj Bože v menu fotoaparátu. K fotoaparátu sa dá dokúpiť voliteľný vertikálny grip, ktorý vám značne uľahčí prácu pri fotografovaní na výšku a prístroj s ním vyzerá naozaj profesionálne. Fotografovaniu na výšku je prispôsobené aj menu, ktoré sa otočí tak, aby ste ho aj pri snímaní na výšku ľahko čítali. Vertikálny grip je tvarovaný takmer ideálne a nájdeme na ňom toho naozaj dosť. Nie je to iba tlačidlo spúšte a dva kolieskové ovládače, predný a zadný, ale aj tlačidlo kompenzácie expozície, tlačidlo prepínača autofocus, manual focus, tlačidlo blokovania expozície, štvorsmerový joystick s potvrdením na stred, programovateľné tlačidlo custom a tlačidlo FN funkcií na ovládanie základného menu fotoaparátu. Medzi slabšie miesta dizajnu a ergonomie Alphy 700 by som zaradil umiestnenie tlačidla na ovládanie citlivosti ISO, ku ktorému je pre remeň zlý prístup prstami pravej ruky. Čiastočne to rieši stlačenie tohto tlačidla palcom pravej ruky. Druhým slabším miestom je vyváženie fotoaparátu s nasadeným vertikálnym gripom, ktorý sa aj s obyčajným ľahkým objektívom preklápa dopredu. Toto sú však malé výčitky voči inak výborne navrhnutému fotoaparátu, ktorý sa veľmi príjemne a rýchlo ovláda a s ktorým sa rýchlo zžijete aj vtedy, keď ste už zvyknutí na iný systém. Keďže toto je iba predprodukčná vzorka 700, obrazový test vám zatiaľ neposkytneme. Ako náhle sa nám však do rúk dostane ostrý kus, so Sony Alpha 700 sa opäť prihlásime.